Dobrý večer. Tak v krátkosti sme sa nevedeli presadiť v útoku dneska, že mali sme dosť dobré šance na to, aby sme skoro, lebo boli sme málo efektívni, málo dôrazní v 16. Málo sme to riešili či Strelo, či Nino s takou chladnou hlavou. Tigran tam mal dobré veci, ale málo sme mu sekundovali dneska v ofenzívnej fáze. Prakticky celé mužstvo, áno, vždycky to hodnotím, že všetci bránime, všetci útočíme, takže z tohto pohľadu nie je dobre, keď musí Blackman rozhodovať o výsledku. A nás dneska striedal 3 obrancov, čiže mali sme hore len Mecoka, zdravého na lavičke ofenzívneho hráča a prakticky 7 hráčov do defenzívy. Čiže samozrejme je to aj odchodom Vlada, je to zranením Roba Maka, čiže zranenie Kucetých variant tam nie je toľko. Tí hráči samozrejme chýbajú v tej kvalite, ktorá bola. Bojovali sme, dreli sme, nemôžem vyčítať mužstvu nič z tohto pohľadu. Samozrejme, strata bodov je doma vždycky nie radosná. Trenčín sa pripravil, som upozoril hráčom na to, že vždycky, keď príde nový tréner, dá tam nejaký impuls. Takisto Ivan tam dal určite emóciu, to, čo jemu je dané, ale takisto Trenčín zhruba vie, čo chce hrať. Stolica bol dobrý tréner v mojich očiach, áno, že tomu som malo aj disciplínu, nevedeli dať gól, čo sa jemu kvázi vypomstilo vždycky, keď nie sú výsledky, ide prvý tréner. Takže s tým treba vždycky na tejto stoličke počítať. Ale Trenčín podal obetavý výkon, má dobré mužstvo, určite pôjde v tabulke hore. My sme dneska neboli vpredu takí fresh a neboli sme dobrí v rozhodujúcich momentoch. Na domáceho trénera, pán tréner, takéto zápasy neraz rozhodol Vlado, tieto ťažké, ktoré sa pre vás nevyvíjali dobre, tak už je to teda jasné, definitívne, vieme, v akej pozícii bude pokračovať pri týme, nie je to tá hráčska, tak ak by som vás mohol poprosiť aj nejakú tú reakciu na to, ako to teda ste prijali. Ďakujem. Ja ťažko, ale musím ho rešpektovať. Samozrejme, treba sa ešte porozprávať, teraz je prestávka aj s majiteľom klubu, aj ja sa budem s ním rozprávať ohľadom určitých vecí. Samozrejme, že každý dobrý hráč chýba, či je to Robomak, či je to Kucka, či je to Vlado. Áno, že keď idete hrať proti inému hráče na Slovan, tak tiež si poviete, tak OK, tak idem hrať proti XYZ, aby som niekoho neurazil, tak poďme na to, lebo to není lepší hráč, jak si ty tu. Čiže z tohto pohľadu určite aj kvalita, aj tá osobnostná vec, aj či to je Robo, Kúco alebo Vlado, áno, tak samozrejme, že ten rešpekt toho supera je menší, ako keď hrajú títo hráči. To je úplne prirodzené. Na druhej strane, tí hráči, ktorí dostali šancu, ma sklamali, pretože niektorí ani na to nemajú, aby tu boli, a niektorí nehrajú to, čo od nich chcem. Čiže z tohto pohľadu tie striedania boli vynútené, či je to Medvedev, Blackman, áno, či to bol Wimmer, Foyt, áno, a tak ďalej, ale dneska sme boli slabší v útoku. Aj Gajdy to mal ťažké, že prišlo do klubu, samozrejme je iné hrať za Trenčín alebo za iné kluby, tá psychika, mladý chlapec, ale verím, že z neho vytlačíme viacej, potrebuje viacej síly. A to je normálne, vždycky vieme, že Trenčín mal nebezpečné tie krídla, áno, tí chlapci sú rýchli, dôrazní, takisto Emek je veľký hráč, ktorý... My sme málo súbojov vyhrávali, my sme prehrávali od začiatku každý súboj a každú druhú loptu. V tom bol rozdiel, preto som aj striedal. A Šari ma jediný uspokojil prvý polčas, áno, svojou rýchlosťou, dôrazom, aktivitou a Bajrič. Áno, ostatní hráči hrali všetci pod svoje možnosti. Každému som povedal cez polčas, tak toto ďalej nemusíte pridať. Urobili sme zmeny, dali sme hneď rýchly gól, ale potom sme sa nepresadili už aj viac menej s takou únavou v útoku, že mal som tam len Mecoka, už aj Strelo mal dosť, aj Tigran, ale urobil, ja neviem, v 85. minúte 50-metrový šprint, čiže druhý sme sa nepripojili do tej koncovky na to, čo mal on kvalitné a fantastické, že už sme nemali sily tamto doplniť, či Nino, či Marko, či Strelo, áno, alebo Jesse Mecoko. Neboli sme v tej 16-ke takí agresívni. Boli tam tie spätné lobby, už sa to furt odrazilo niekomu, alebo neskoro sme tam boli. Čiže z tohto pohľadu som nebol spokojný s našou aktivitou v útoku.
S prístupom nemôžem povedať na nikoho ani slovo, ani na Medvedeva, ani na Gajdoša, ani na Foheta, to bolo v poriadku, len futbal je aj o kvalite, o góloch, o dobrej defenzíve. Ráno ochorel Takáč, že bol v bráne Trnovský, to musí vyraziť, tam musí otrhnúť hlavu niekomu na tej prvej tyči, v tom prípade, keď je lopta do peťky. To bolo v prvej časti peťky, ten súboj. A keď hrali sme osobnú obranu, takisto si tam musí dohrať Danilo ten veľký. Tam bol Simon ešte. Dodal gól za Trenčín. Emeka. Danilo mal by s ním osobne. Musíme dohrávať súboje dokonca, keď hráme v osobnej obrane. Čiže z tohto pohľadu vždy sú nedostatky, ale hrali sme nie zle, hrali sme nie výborne, ale hrali sme do zavretej obrany. Mali sme šance, ale v útoku sme boli dneska jaloví, keď to tak poviem po slovensky. Ešte ak môžem jednu otázku. Vlastne ten zápas zo City bol veľmi náročný zo všetkých stránok a určite ťažké ísť zo City rovno na Trenčín a to ešte bude niekoľkokrát tej Lige majstrov. Tak ako náročná bola tá príprava v kontexte všetkých tých udalostí, ktoré ten zápas priniesol? Príprava je jednoduchá. Áno, príprava je skoro stále tá istá. Samozrejme, že trošku ináč sa pripravíte na City ako na to, ale to sme vedeli, čo bude a tak to aj bolo. Ale príprava na Trenčín alebo na iné ligové mužstva je skoro tá istá. Sme upozorovali na to, čo majú rýchle, čo majú brejky, že majú vysokého hráča štandardku. Hovorím, nerobme hlúpe rohy, nerobme hlúpu štandardku, pretože z toho nám môžu dať gól. Tak som to privolal, hej. Ale to sme vedeli, ale takisto Trenčín vie o našej kvalite a o našich nedostatkoch, tak aj my o ich. A uhrali bod, za čo im gratulujem aj Ivanovi Galatovi, že má tú emóciu, on má, áno, to. Ja neviem, aký je tréner, čo trénuje, jak trénuje, ale vždy priniesol nejakú zmenu do toho mužstva a to sa dneska aj potvrdilo. My sme zase tú emóciu nemali takú, a tú kvalitu dneska v ofenzívnej fáze, aby sme zlomili Trenčín. Šance tam na to boli, ale boli sme jaloví, jak som povedal. Ďakujem, nech sa páči. Dominika, Slovenská televízia. Dobrý večer, pán tréner. Ja by som na toho Vlada ešte nadviazala, ak môžem. Či sa vám to ťažšie prijímalo, to jeho rozhodnutie ako otcovi alebo ako trénerovi? Bolo to rýchle, ale uvidíme, čo bude. Ale sa rozhodol, ja ho nemôžem prehovárať ani. Dal do toho všetko, ale už asi je čas, všetci raz skončíme. A ja tu raz skončím. Možno zajtra, možno za týždeň, možno za mesiac, možno za 3 roky, ja neviem. Uvidíme, ako sa budem ja cítiť, čo má mužstvo ešte dať. Takisto nad tým rozmýšľam, pretože vždycky musíte dať mužstvu maximum. To sa snažil aj Vlado, došli mu sily, emočne bol vyhoretý, áno, preto skončil. Kvázi na daný moment uvidíme ho. On je jak ja, že možno sa vyspí za týždeň, oddychne si a možno zmení názor. Bodaj by tak bolo, ale asi skorej nie, ako poznám, ako áno, ale nevieme. V živote bývajú aj nepredvídateľné veci. Takisto ja som povedal vždycky, že sa tu nedržím, nebraním sa tu s mojimi nechtami. Dal som takisto do toho všetko, čo som vedel. Za každého trénera hovoria výsledky a keď už cítite, že nemáte mužstvu čo dať, alebo tým hráčom, tak takisto ja odídem. Áno, čiže uvidíme, koľko vydržím, uvidíme, čo vedenie klubu, budem sa s nimi rozprávať aj o mojej situácii, pretože takisto som unavený. Niekedy mužstvo potrebuje živý impuls, nevymeníte 20 hráčov, ale vymeníte trénera, čo je normálne. To, čo sa stalo Galatovi, alebo Stolicovi, ešte raz opakujem, si myslím, že to je dobrý tréner, ktorý Trenčínu dal svoju tvár. Čiže to sa môže stať aj zajtra tu, alebo za rok. Tak, jak som vám povedal, to nie je o tom, že či človek má ponuky, alebo nemá ponuky, ale možno je to o tom, že čo môžeš mužstvu dať, kde hráš. Uvedome si, že hráme Champions League, čo je najlepšia súťaž na svete na klubovej úrovni a to sú ťažké zápasy. Asi pravdepodobne 80-90%, možno 100% zápasov prehráme, čiže s tým treba takisto počítať. A dá sa povedať, že keď ste tréner Slovanu a dosiahnete takýto úspech, tak si nie že kopete vlastný hrob, ale dáte šancu tomu, aby ste mali opozíciu, či už v médiách, alebo u fanúšikov, to aj tí sú fantastickí zatiaľ, ale príde čas, keď príde kritika, príde čas, keď zase vybuchnem, príde čas, keď nemám možno čo hráčom dať, možno, že áno, ale určite nebudeme kúpovať 10 hráčov podľa mojich predstav, alebo nezmeníme toto mužstvo.
možno bude musieť prísť iný tréner, aby dal život tomu mužstvu, pretože Slovan sa musí pozerať hlavne na ligu. Áno, Champions League je iný svet, v ktorom my už dieru neurobíme, pretože máme ťažké zápasy, to je realita. Ja to hovorím hráčom aj otvorene a oni to cítia otvorene. Čiže vynasnažíme sa, myslím si, že môžeme doma urobiť s Dynamom Záhreb, môžeme niekde zabodovať, zabojovať a urobiť zázrak, ale realita je taká, že to je iný svet. Ďakujem, nech sa páči. Marek Svátek, TVJ. Dobrý večer. Otázka na domáceho pána trénera. To, že Slovan postúpil do Ligy majstrov, je obrovský úspech celého klubu. Ponuky sa hrnú, alebo teda záujem o hráčov, ale samozrejme aj vy ako hlava toho ste možno dostali nejakú ponuku alebo je nejaký záujem. Hovorí sa o tom, mohli by ste nám to nejak ozrejmiť? Úprimne o záujme na hráčov neviem, konkrétne, áno. V jednej televízii som teraz dostal otázku, že idem do Kataru, alebo čo, takisto o tom neviem. Ideme do Kataru v januári na sústredenie. Hej, alebo tam možno poviem na dovolenku niekedy, alebo som tam chodil za Vladom, ale možno hráči majú ponuku, o ktorých neviem. Áno, zatiaľ som není informovaný, že by niekto nechcel niekoho kúpiť za... Samozrejme, že prídu ponuky na niektorých hráčov, tých mladších, alebo na takáča, alebo kto vynikne, a dajme tomu aj v tej Champions League, asi ťažko príde ponuka už na Vlada, alebo na Kucku, alebo na Kašiu. Hej. Čiže to je normálne vzhľadom na ich aj kvalitu a vek hlavne. Čiže každý sa bude pozerať na mladších hráčov, čo je dneska Marčeli, čo je dneska Takáč, čo je dneska, ja neviem, Blackman, tak možno prídu, tak uvidíme. Zatiaľ nemám konkrétnu, alebo neviem o tom. A čo sa týka mňa, tak nikto vám nedá ponuku, keď ste tréner Slovana. Áno, či už doma, alebo v zahraničí. Niečo som mal, to som odmietol. Niečo sa šuška, ale z Kataru nemám ponuku. Niečo... Dostal som ponuku, ktorú som neakceptoval. Áno, dneska som tu, tréner Slovana. Hráme Champions League, takže z tohto pohľadu, jak by som to nazval, by bolo zbabele, aj keby som odišiel, alebo opustil klub, pretože ja som tu zmluvne neviazaný. Ja som tu viazaný na ruku. Áno, od Ivana staršieho, že mám s ním podanú ruku a zatiaľ som tu. Čo bude ďalej, uvidíme. Tak, jak som povedal, keď sa nebudem dobre cítiť a nebudem mústvo čo dať, keď to budem cítiť tak ako Vlado, nie je o to niekedy ďaleko, pretože takisto človek hľadá riešenie, chce najlepšie urobiť a niekedy na to nemá silu, alebo nevie to dokázať. Áno, keď budem v takomto stave, tak vám to úprimne poviem, ale zatiaľ som tu, budem bojovať tak, ako bojujeme, áno, pretože teraz ide boj, áno, lebo ide Champions League, teraz sú reprezentanti, budú preč, máme 7 hráčov v reprezentáciách, máme zranených hráčov, čiže nie sme v optimálnej kondícii, by som to nazval také, že budeme mať sílu na rozdávanie a s tým hlavne treba narábať. To je ťažká robota Slovane, že načasovať všetko správne a uvidíme, ideme do Trnavy, ideme do Girony, čiže ten grafik je ťažký. Opakujem, 7 hráčov ide hrať do reprezentácií, kde budú hrať, áno. Či to je Kaši, a či to je asi Strelo, či to je Bleky, cestuje cez celý svet, áno, na 2 zápasy priateľské. Čiže z tohto pohľadu je to náročné, keď sa tie hráči vrátia. Máme 2 dní do Trnavy potom, áno. Čiže z tohto pohľadu je tá práca náročná a musíte byť rozumní, aby ste to všetko zvládli. Ale na to sú tu tí hráči z hlavičky, to, čo som spomínal predtým, že tá zostava je plus, minus zabetonovaná, to tak je, ale už není. Práve v súvislosti s reprezentačnou pauzou, tak 7 hráčov vám ide preč. S tými ostatnými sa dá pracovať a dá sa s nimi možno aj trošku oddychnúť, tí, čo majú tú vyššiu záťaž. Tak idú preč tí, čo hrávajú viac menej v základnej zostave. Áno, to sú reprezentanti, myslím 6 hráčov, lebo Kuco je zranený. Čiže z tohto pohľadu vlády tu není, robotu není, to je cítiť. Áno, pretože dneska, keby sme mali týchto hráčov na ihrisku, tak tá kvalita aj vzhľadom na striedania by bola väčšia. Čiže to cítime, nikto si nikomu neklame, ja nemám rúžové okuliare, ani nemám dôvod mať. Čiže
Videli sme, kde je svetový futbal, ale to bola najvyššia trieda, to bol briliant tu, áno, to je Real Madrid, City, Bayern Mníchov, Atletico Madrid určite a tak ďalej, Liverpool, to sú špička ľadovca, potom sú ostatné mužstvá a potom sme tam dneska aj my, áno, čiže z toho sa treba radovať, tešiť, takisto klub z toho profituje, čiže všetko treba urobiť preto, aby bol Slovan v budúcnosti silnejší, aby mal lepšiu infraštruktúru, čo musíme vylepšiť a tak ďalej, výber hráčov, a tak ďalej, aby sme sa niekde dostali tam trošku vyššie, jak je naše miesto momentálne, ale to nebude ľahké, tá Champions League, to je, jak to bol náš sen, dneska to je realitou a z toho treba vyvodiť dobré, rozumné dôsledky, tak, aby bol Slovan v budúcnosti lepší. Dobrý večer, ešte otázka na domáceho pána trénera, keďže takto pred rokom to bol práve Trenčín, ktorý bol na čele tabulky. Teraz vám vlastne dýcha na krk Žilina. Chcem sa spýtať, či máte čas sledovať práve Žilinu, ich výkony pod trénerom Šťastným a možno aj nejakú reakciu na návrat Petra Pekaríka. Pred prvým kolom som povedal, že Žilina je najväčší konkurent na zisku titulu, lebo pre nás najväčší konkurent v lige. Je tu Dunajská Streda, je tu Trnava, je tu ten. Trenčín určite nepatrí tam, kde momentálne dneska je, ale pôjde hore. A Žilina svojou kvalitou, svojím prístupom a ponímaním futbalu bude nám konkurovať, ale môže nás aj predbehnúť. Áno? Keď my urobíme nejaké chyby, tak tá mladosť, zdravosť sa dá. Zázraky sa takisto dejú. Ak my sme sa dostali do Champions League, tak takisto oni budú hladní po majstrovskom titule. To je evidentné. Preto angažovali aj Pekyho, angažovali predtým Hubočana, áno. Majú aj skúsenosť a majú vpredu mladosť, zdravosť, rýchlosť. Čiže to musíte rešpektovať a na to sa pripraviť a určite budú. Žilina z toho, čo je v lige, je prvý ašpirant na to, aby sme sa na ňu dobre pripravili, aby sme... Tak tie body neklamú nakoniec tej tabulke, že tabulka neklame, plus minus sa bude meniť. A my musíme byť rozumní a tak, aby aj v zime prišli dobré zmeny na niektorých postoch, aby sa mu to posilnilo, pretože aj liga bude náročná a do tej zimy to bude Waterloo.